Dobre, tak priatelia, tak aby sme teda nestrácali čas, tak vás tu znova zdravím. Čaute, tu je Slate. A dneska možno k trhu poviem iba zo pár nejakých vecí a budeme sa dneska primárne venovať harmonikám. Pokiaľ teda nebudete mať k tomu nejaké otázky, samozrejme na otázky rád odpoviem. A v každom prípade, čo vidíme, ja neviem, čo k tomu mám povedať, asi to, že Lubenko, prosím ťa, sadni si do auta a odiť. Najlepšie, keby si bol nejaký kamionák. Nech ťa posielajú niekam do Rumunska na dlhé štreky, 24 tisíce kilometrov v kľude, iba ideš autom, užívaš si krajinu a my môžeme zarábať peniažky. Takže je to pekné. Vyzerá to tak, že to, čo som včera rozprával, kde mám uprast, toto sme videli, toto je vlastne nejaký môj bearish scenár. Ešte treba teda k tomu povedať, že toto je, my by sme to mali sledovať primárne na weekly. To znamená, že my tu ešte máme čas. Hej? Máme niekoľko dní, máme 4 dní. Stále toto môže byť week, môže to vyzerať takto. Hej? My vôbec nevieme, čo sa tu bude diať. Pokiaľ by toto bol nejaký vrchol a budeme zavierať pod tou 1618 AK 90K, tak to bude prvý red flag. To znamená, tento týždeň je veľmi dôležitý. Close. Daily. No up only, no tak ako čo mám k tomu povedať? Ako dvakrát retest toho levelu, ideme skrz a ideálne potom ho možno ísť ešte otestovať, možno nejak tú 90-ku. Nemusíme to brať ako úplne striktne, hej. Ale je to dôležitý level, ktorý je z tohoto celého range, takže proste držal by som sa proste nejakej tejto úrovne. Ale ako je to nakročené k tomu, že, jak som to už ukazoval, 2000 rok, ten másne, na tom je to lepšie vidieť. Hej. My sme si povedali, že sme niekde tu, v tomto mieste. Pozrite sa na tú sviečku. To je šialenosť. Pozrite sa sem na to weekly. Toto. To nie je... Podľa nejakých teórií sa hovorí, že keď nie je week, tak idú vybrať tú sviečku. Idú to začistiť, takzvané. A neviem, čo tu budú čistiť. Aj keď, počkajte, je tu week. Našiel by som ho tu, OK, sorry, klamem, je tu. A je to 8200, no to je v podstate 100 dolárov, no ale ako nedá sa to moc považovať za week. V každom prípade, no up only, toto je extended move, preto hovorím, že môžeme prepínať na, keď dáme si také bullish okienko, nech sa potešíme, nie, im to nepadne. Máme niekde spodok. A takisto, ako sme tu hľadali túto 1.168, tak 1.618 je niekde tu, to už som xkrát ukazoval, plus minus. A tu bude záležať, čo sa bude diať. Pokiaľ tam pôjdeme práve na nejakom veľkom volume, to znamená prestrelíme ten level, tak vlastne ideme na ďalší level, a to je 2.618, to je niekde tu. To už sme proste plus minus v takýchto výšinách 155 000 a potom vlastne ten extended move je až niekde tu. To znamená 3.618. Ešte je tam jeden taký level harmonikársky, ktorý sa volá 3.4.1.4, ale to je vlastne v tých už ako extended pohyboch, proste plus minus niekde to, ja to tu ukončím, to nemá zmysel. V každom prípade, keď to isté urobím vlastne tu, tie isté vlastne veci, to znamená, ja mám tu 1.618, plus minus. To bol ten prvý level, tu sme akože išli o boku a teraz tu bolo vlastne nejaká 2.618, 3.618, pozrite sa, to bolo skoro presné, to bol tento wick, toto miesto. A tu už je to úplne v nejakých šialených akože číslach, hej. Ale vlastne celý tento matematický princíp si môžete vlastne aplikovať na túto price action. To není nič, tie sviečky, ako tie percenta sa robili vlastne rovnaké, ako je to v takomto pohybe, hej. Že to, že tá cena ide takto hore, to je matematika, to je nejaké pomery, ale principiálne je to vlastne to isté. Takže máme tu niekoľko tých scenárov, stále môžeme vlastne urobiť veľký výdrb. Stále to nie je potvrdené, že ideme hore. Treba byť opatrný, ale samozrejme vyzerá to fakt veľmi dobre a dokonca si myslím, že tú 100 ako pri takomto tempe by sme mali, toto chcem vidieť,
napríklad na tom daily a chcem vidieť takéto zastavenie, nejaký retest a prásku cez ten level, to je úplne krásne. Toto je skutočne ten daily bullish. Dobre, a ešte sa pozrieme na total. Pozrite sa, toto je vlastne už pre harmonikárov. Môžete si vlastne robiť aj nejaké prípadné targety vášho bullish pohybu. Toto už som tu postoval niekedy, keď sme boli v tomto mieste. To znamená to Bčko tej harmoniky sme už prekonali. Hej. To znamená, ja si môžem urobiť ten istý princíp, ako som teraz robil na Bitcoine, to znamená 1618, to znamená niekde tu budem sledovať target. Ale čo sa týka harmoniky, tak tu máme vlastne ten extended pohyb, ktorý ide cez to X, je väčšinou teda deep crab, to znamená, my vieme, že ideme atakovať práve tú 1618 a to Dčko je tu. Hej. Tým, že pokiaľ teda by sme sa bavili o tom, že to bude, ako som ukazoval teraz, tie veľmi bullish scenáre, tak sa dostávame k takým šialeným číslam ako 2618, to už je 6 nejakých triliónov a tak ďalej. Tu už si to môžete kresliť do neba. Takže ja si to vrátim na tú pozíciu, kde som to mal, ja toto mám rád. Plus minus takto. A tým pádom, ako my už môžeme očakávať, že tá price action sa chce ísť pozrieť, chce ísť otestovať tento level. Máme to potvrdené, alebo nemáme ešte nič potvrdené, lebo je to na weekly, ale keď weekly zavrie pod tým levelom, tak ako som povedal, bude to tiež red flag. Ale total sa v podstate týka viac menej Bitcoinu, takže moc neviem. Keď pokiaľ Bitcoin pôjde hore, tak by sme mali otestovať tento level. Toto je tiež docela pekná vec. To sme si už ukazovali. Tu stojíme vlastne na tom X-ku, boli sme odmietnutí. Alty práve nejdú aj kvôli dominancii. Bohužiaľ dominancia robí to, čo som včera trošku predikoval. Uvidíme, no. Je to prepálené na tej štvorke, ale zatiaľ fakt ten Bitcoin ukazuje silu, takže máme ešte čas, ale je to silné. Takže bohužiaľ je tu ten scenár, ktorý som kreslil. To je toto, myslím. Hej. Že sa kľudne môžeme ísť podívať až niekam do tej 886. Uvidíme, ja to teraz fakt neviem. My tu môžeme ešte ísť, ešte tento obdĺžnik, ten nechápte úplne ako dogmatívne, ale máme stále čas, ale už by sme chceli vidieť reakciu, toto je skutočne silné, takže hold, budeme musieť asi počkať, jak sa to vyvrbí, lebo zatiaľ tieto harmoniky už začínajú byť invalidované. Tu mám jednu weekly a zase harmonikári. Máme stále ešte čas, lebo tých sviečok ešte nie je dostatočné množstvo. Takže my sme teraz v nejakej invalidačnej zóne, alebo sme teda nad ňou kúsok, ale stále vlastne sme v norme, testujeme ten level a čakáme, čo sa bude diať. Hej? Dobre, takže toľko k nejakému základu k trhu. Proste pohnuli sme sa o 5%, do včera sme vyššie, takže užívajme si to, je to fakt krásne, všetci to chceme vidieť. Viac k tomu proste nemám. Jo. Tak ja sa pozriem do chatu, že či ma počujete. Nemá počuť, hej? Všetko v poriadku. Jo, ok, dobre. Fajn, dobre. Dobre, tak ja by som to teda dneska urobil teda tak, že chcel by som okomentovať nejaké veci a budeme sa teda venovať harmonikám. A budeme sa hlavne venovať, za mňa z môjho pohľadu, to, čo som videl vo vlákne, tak je dosť taká vec, ktorú teda treba pracovať, a to je vlastne tá reakcia. Reakcia vlastne na tú harmoniku, že čo tam vlastne my chceme vidieť. Ja tu mám niekoľko obrázkov. Ukážem vám ešte jednu vec. Dneska som dával setup na ADU, tak v harmonikári už si môžete písať poznámky. Ako fungujeme, čo sa týka, ako fungujeme nejakých setupov. Dával som ADU. To je z toho dôvodu, že paradoxne tu je tento bearish pattern. To znamená, tu máme nejakého kraba. Tu pozerám, čakajte. Súbory. Dáme toto. Tu vidíme. Typ krab a tá invalidácia je niekde plus minus nejaké 2xa, tak hej, harmonikári by mali vedieť. Ja si to vytiahnem.
Tady to mám. Ups. Teraz ide o to, že ja viem, že tu je nejaká invalidačná zóna a teraz viem, že myslím rozmarín alebo niekto sa tam pýtal, akože čo znamená, že keď my ideme nad tú zónu, hej. Akože to znamená, že celý ten pattern, celý tento setup už je invalidovaný? Nie, vôbec. Naopak. Urobte si poznámku, ja to nazývam invalidačná zóna, ale my si môžeme vlastne už teraz povedať v tomto momente, že paradoxne toto je zóna, kde vy chcete hľadať to najlepšie entry. Cena je týmto levelom častokrát veľmi, veľmi priťahovaná. Paradoxne nie je to v tomto mieste, že ja očakávam teda nejaký retest toho D, ale ja by som chcel, aby tá cena išla až sem. Otestovať ten skutočný tzv. Ono sa to volá ako invalidačný level, ale vlastne v skutočnosti sa to môže nazvať ako zóna najlepšieho entry. Hej. Ja som to nechcel tak na začiatku hovoriť, aby ste nečakali vlastne na tento level, lebo samozrejme my tú zónu toho entry, my ju samozrejme nemáme len v tomto mieste, my ju máme niekde tu. To je nejaké také naše miesto, hej, plus minus. Ale tá cena je častokrát práve priťahovaná týmto miestom. Ukážem vám to na tom Bitcoine, možno si to pamätáte. To bol vlastne tento dlhý pattern. A preto ja som tu mal vlastne toto miesto a som hovoril, že tu sa bude rozhodovať. Hej, že tá 75-ka, to je táto reakcia. Vidíte? A to my sme už vedeli, už v tomto bode, že to D-čko bolo vytvorené. Tu bol nejaký pokus vlastne ísť, vybrať jednoducho tie targety, ale tie targety neboli hitnuté. Tuto nebol hitnutý target, ten target bol trošku nižšie. A my sme sa vlastne, tá 382 je vlastne tento pohyb CD. Ja ju tam mám, je odraz a vlastne tým pádom idem otestovať ten level. A toto je miesto, kde ja chcem hľadať vstup do tejto harmoniky. Hej. To je pre mňa miesto, ktoré je pre mňa zaujímavé. Chcem vám to ukázať ešte na tej ADE. Dôležitá je táto 382. Tento princíp si už môžete kresliť alebo zapísať, neviem. Robte si poznámky, ja to potom skontrolujem, lebo ja sa na tie poznámky väčšinou nestíham. A to je toto. Pozrite. Ja mám vlastne... Či to je tento? Sekundičku. Jo, dobre, to je tento, áno. Tak, jo. 6.1.8 dám preč. Jo, tu je to. Tak, a to je vlastne úplne tento istý princíp, že vlastne tá 382, pokiaľ je to nejaký target tej harmoniky, tak on sa vlastne častokrát chová ako support. A zase píšte si, keď je harmonika, tak my samozrejme môžeme tradovať, toto sa volá tzv. Trade prvého typu. Že ja mám tú reakciu a idem väčšinou navštíviť level, pri Krabovi to je 382. U väčšiny targetov, harmonik je to 382. A ja tam chcem vidieť nejakú reakciu a ideálne je, že ja vlastne idem retestovať tú zónu, tú potenciálnu zónu alebo tú zónu vlastne toho entry. A až potom ja skúmam to, že čo sa tu deje. Môžem si potom pridať ten druhý target. A toto sú tie druhé typy tradeov, sú tie, ktoré my hľadáme. Pretože túto RRR je oveľa lepšie samozrejme, lebo ja ten pohyb mám v tomto prípade napríklad 36%, v tomto to bolo 22%. Hej. Závisí, kde mám ja tú reakciu. Takže ja väčšinou hľadám vlastne ten trade až vtedy, keď ja ten druhý typ tradeov. To sú tie trady, ktoré ja hľadám. Ako som ukazoval na tom Bitcoine, pre mňa ten short bol až tu, nie toto. Áno, mysnul som to, samozrejme, niekde tu napríklad, alebo tu, kde boli tie, dajme tomu, tie možnosti, ale pre mňa, to ešte vrátim na to weekly. Prepačte mi. Marťas, čau, prosím ťa, ja teraz nemôžem, ja mám nejaký stream, takže ja zase ti za chvíľku ozvem, dobre? Dobre, díky. Čau. Pardon, prepačte. Že tým pádom vlastne pre mňa ten trade, vstup do toho tradu som hľadal tu. A tým, že sme urobili túto akciu, že tu bol ten retest, toto sa mi vôbec nepáčilo, išli sme hore, tak pre mňa
harmonika bola vlastne invalidovaná. Hej? Takže toto je jedna z vecí, jeden zo setupov, ktorý si môžete napísať, že nájdete bearish harmoniku a týka sa to aj toho, že videl som, že dosť hľadáte bearish harmoniky, čo samozrejme v takomto trhu budete viac mať tých bearish harmonik, hej, ako bullish, lebo nepadáme dole, to je jasné. Ale my, ak sme v trendovom pohybe, tak tie shorty sú strašne nebezpečné. Obecné shorty sú strašne nebezpečné. Hej, lebo v shorte môžete zarobiť iba 100%. V tom longu môžete zarobiť samozrejme x krát viacej. A tým pádom jednoducho my hľadáme vlastne tie longové pozície. To je tam, kde sa chceme pozíciovať. Samozrejme, to Cardano konkrétne, ono malo svoje setupy už tu niekde dole, lebo tu bola nejaká bullish harmonika. Priznám sa, že mám to na inom feede, nechcem to tu teraz hľadať, ale tu niekde bol setup, takže vlastne ideme presne podľa toho a my v tom pullbacku, toto je vlastne pullback toho setupu, že my ho chceme vlastne nájsť. Hej. Čo sa týka, takže toto ešte raz, toto je vlastne ten tip, ktorý vy môžete vidieť, že tu ja môžem hľadať long. Pre mňa, ja som si to aj urobil nejakú takúto tabuľku, aby ste to videli, že som hlásil, ja som dneska naberal ADU, toto je na hodinovke, ja to teda prepnem do hodinovky. Čo tu sledujem? Počkajte. To stáhnu, to mi to ukáže. A teraz, čo ja vlastne som videl, ja som sa blížili sme sa k tomuto levelu a ja som videl, lebo samozrejme tuto netradujem na nejakej weekly alebo daily, ale hľadám to na nižšom timeframe. A ja som vlastne očakával, čo sa bude diať tu, hej, v tomto leveli. A pozrite sa, indikátor sa dostáva úplne presne, robí presne to, čo chcem. Dostáva sa vlastne do overbought zóny, tým, že pre mňa, vedel som, že tento level je zaujímavý, alebo zóna, tak keď som videl nejakú price action, ktorá sa mi páčila, to znamená, tu bolo to vybratie, sledoval som samozrejme v tom momente hlavne Bitcoin, tak vlastne som naberal. A ten trade vyzeral, kde som ho dal, to tu niekde zmizlo, aha, tak na tej hodinovke to vyzeralo vlastne asi takto, že trafil som v podstate úplne celý ten spodok, naberal som vlastne prvú pozíciu, som naberal tu, a druhú pozíciu som vlastne naberal ešte tuto v tejto hodinovke. Tým samozrejme, že mám to ako na futures v tomto prípade, tento trade, takže pokiaľ by sme začali niekde fakt tuto nejak vážne klesať, tak vlastne by som ešte možno dobral do pozície. Uvidíme. Ale zatiaľ som spokojný. Stop loss nemám, alebo mám ho vlastne niekde tu, ale budem manažovať. A s tým, že pre mňa vlastne ten target je vlastne teda tento level, tých plus minus 70 centov, a chcel by som vidieť vlastne cenu, čo bude robiť, alebo v tej zóne, nemusí to byť presne tento level, ale tá cena by mala byť vlastne týmto priťahovaná. Hej. Ešte to prepnem na štvorku. Tu vlastne na štvorke vidíte, že ja som to bral z jedničky, ale štvorka vlastne robí to, že išla otestovať teda ten mid-level, to znamená, tu sme to prepálili, ale v tomto puši vlastne ideálne teraz ešte, keby sme išli nejak nižšie. A keď pôjdeme hore, tak tu už si môžeme kresliť ten náš princíp, že pokiaľ začneme vlastne nad toto high sa dostávať, nad toto high, tu robím nejakú čáru, plus minus, tak vlastne tým pádom by mal byť ten klasický pohyb, toto, a ideme proste hore. Mali by sme ísť otestovať túto zónu. My to samozrejme teraz nevieme, môžeme dostať nejaký pullback. Pokiaľ by ten mid-level, v tomto prípade, sledujem to na štvorkách, na jedničkách, nie, jednička je moc rýchla. Hej. Jedničku máte takú ako môžete samozrejme sledovať aj jedničku kľudne, ako ja proti tomu nič nemám, ale myslím si, že pre nás momentálne sú také, ako je to komfortnejšie sledovať to vlastne na tých štvorkách. Ten trh je veľmi volatilný a na tej jedničke to môže proste skákať hore-dole. Takisto myslím, že Bukár alebo niekto traduje dosť na 15-kách, ako kľudne, ale ako tu ťa môžu vykopávať, lebo fakt tá volatilita v tom trhu je veľmi rýchla. Tu musíš proste vedieť, čo robíš. Tá štvorka je taká, že proste máš čas. Vidíš, čo sa tu deje, vidíš, že to proste nezaverelo, tak pre teba to není proste trade. Pokiaľ tu máš nejakú konfluenciu, tak prepneš vlastne na tento trade. A my tradujeme buď ten breakout, to znamená, alebo teda potvrdenie toho mid-levelu, alebo teda tie overbought a oversold zóny. Hej. A ešte vám chcem ukázať akože ďalšiu vec, to je práve to, čo je tiež zaujímavé, že keď to vlastne takto sledujeme,
tak ten indikátor je skutočne v tomto veľmi, veľmi nápomocný, lebo keď si zoberiem to, že vlastne v akom mieste som bol tu a akú price action som tu robil, potom čo sa stalo, hej, stalo sa vlastne to, že že sme išli vlastne takto dole a išli sme sem. Hej. A teraz záleží, čo urobila cena. Že ja som tu bol v nejakej úplne oversold zóne, ale pritom som bol vlastne na tejto cene. To znamená, ja som bol niekde v týchto miestach toho indikátora. Jo, rozumiete tomu princípu. Hej? A toto je silný znak, že my toto presne chceme vidieť. Toto chcem vidieť napríklad na Bitcoine alebo na všetkých altoch, ktoré tradujem. My samozrejme, keď mám nejakú pozíciu, vymyslím si, mám sol, mám to na daily, tak jasne, že ona je prepálená. Jasne, sme už proste relatívne, alebo prepálená. Je proste v tých extrémnych zónach. A ja by som teraz chcel úplne ideálne vidieť, ako presne túto price action, ako bola na tej ADE, na tej jedničke. Že vlastne my pôjdeme dole, pôjdeme do tej zóny, ale vlastne tá cena v podstate sa dostala ako vlastne skoro nič sa nestalo. Dobre, padlo to samozrejme o trochu, ale toto nie je nejaký dump. A sme tam, kde sme boli a my teraz môžeme tvoriť znova takúto vlastne akciu, kde znova sa dostaneme o patro vyššie a už budeme vlastne túto akciu tvoriť niekde tu. A znova potom ten pullback bude a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Toto je presne to, čo chcem vidieť. Toto je presne ten setup, ktorý mi sa páči. Ďalšia vec, aby som bol úplne ako krásne bullish. Ste ma už, dúfam, že tu je Joker, to sa mu bude páčiť. Cardano. Tak toto je samozrejme trochu aj taký fundamentálny bet, pretože víťazi sú tí, ktorí, jak to povedať, slušne podporili pána nového prezidenta. To znamená, ADA bola jedna z nich. Už myslím, že sú niekde kontrakty, alebo už boli správy. Takže priatelia, ja som dneska nakupoval na spot. Zase nejaký risk management. A Joker, toto je pre teba. Tu máme high. Tu máme niekde low. A my hľadáme úplne ten istý princíp. Hľadáme 1.618. Sa dostávame niekde do tohto levelu. Toto je môj target na spot. S tým, že Cardano, do neho sa budú liať obrovské peniaze a myslím si, že bude jeden z výťazov, čo sa týka ako nejakých politických machinácií a biznisov v pozadí. A môžeme kľudne navštíviť tento level. Samozrejme nevieme to, môže sa to celé vysypať, ale zase je to matika, je to proste nachystané, toto sa akumulovalo a jednoducho môžeme takúto price action vidieť. Je to samozrejme veľmi je to veľmi skorá predikcia. Ten market cap, čo som sa pozeral, tak tu by bolo okolo nejakých 100 biliónov alebo koľko. Tak vlastne je to akože, je to dosť, ale je to hlavne kvôli tomu, že jednoducho fundamentálne proste podporili Trumpa, no a ten sa vie odvďačiť, takže Cardano som nakupoval na spot, samozrejme zase nejakú pozíciu, nemám v tom alokovaných 25% portfólia, to v žiadnom prípade, ale je to taký bet ako na plus minus 10x. Dobre, takže toto je k tomuto a ešte tu mám toto. Dajte sekundičku. Aha, jasne, OK, dobre. Tak, takže toto bolo vlastne k tým, ešte raz k tým setupom, ktoré sa dajú robiť týmto spôsobom. Takže áno, teraz budete v trhu vidieť hodne bearish setupov a je fajn sledovať tú reakciu teda na tomto leveli. Potom ešte raz, my chceme ísť otestovať teda túto zónu a pokiaľ tu bude nejaká reakcia, čo tá reakcia znamená? Toto si napíšte poznámku, toto je také docela zlaté pravidlo. A to je to, že my vlastne, keď máme dokončenú harmoniku, tak my musíme vidieť tú reakciu iba do nejakého času. A ten čas, ktorý vlastne my máme na ňu, tak väčšinou sa hovorí o 25 baroch. Toto si napíšte, toto funguje na každej harmonike. Hovorí sa aj o 30 baroch, pravidlo 30 barov. Niekde medzi 25 a 30 barmi by sme mali vidieť reakciu. Chcem vám to ukázať tu na tom Bitcoine. A to bolo toto. Tu bola vytvorená harmonika a my sme mali 30 barov sme mali tu.
Hej. A ja keď som nevidel reakciu vlastne do tohto, tak keď si budete potom pozerať moje posty, tak vlastne niekde v tomto momente ja som hlásil, že sa blížime k rozuzleniu, že ja si tam robím, počkajte, takto čiaru, nech to není. Že toto je miesto, ktoré si myslím, že je teraz rozhodujúce, a to je z toho dôvodu, že vlastne tá harmonika, ona má tento priestor na tú reakciu. Ten pokus tu bol, ale tento výkup, to keď si budete potom pozerať moje videá aj nejaké poznámky, tak jednoducho som hovoril, že toto je veľká sila toho, alebo je veľká šanca, že bude to invalidované. A tu, jak sme začali vychádzať z toho kanála a tak ďalej, tak tu už som bol fakt ako dosť bullish. Hej. Tu vlastne sme hlásili, že začal bull run u nás na serveri. Sme oslavovali tu a toto je presne to, že to, co sa volá vlastne invalidácia tej harmoniky. Hej. Takže môžete si napísať, že vlastne keď to budem brať vlastne z tohto, tak my tu máme samozrejme veľa času. Keď budem chcieť vidieť reakciu, to znamená, máme to tu, tých 30 barov vlastne tu. Takže mám napríklad čas na túto price action do 10. decembra, aby sa mi vlastne tá cena otestovala sa mi ten level a odtiaľ už potom chcem vidieť reakciu. Pokiaľ to bude po 10. decembri, keď teda tú harmoniku mám na daily, keby som ju mal, myslím si, na štvorkách, čo na štvorkách nemám, to je na daily, tak vlastne už by som sa blížil k nejakému momentu, že poviem si, aha, tak toto už začína byť invalidované. Hej? To si zapíšte, toto si myslím, že nenájdete skoro nikde na internete alebo tak. Toto je docela také zlaté pravidlo. Docela jedna z ingrediencií, ktorá robí našu polievku výnimočnou. Tak, dobre, takže to je toto. A ešte som chcel ukázať, aha, to je vlastne táto vec, že tá dominancia, tu mám vlastne dva patterny, mám tu tento weekly a mám tu tento daily. To znamená, keď použijem túto techniku, tak vlastne ja viem, že moje v úvodzovkách okno sa zaviera až niekedy vlastne 7. apríla. Hej. Do 7. apríla ja môžem testovať tento level a potrebujem vidieť tú reakciu. Preto hovorím, že ešte máme čas. To bolo to isté ako na tom Bitcoine, že tu sme boli, niekedy tá harmonika bola vytvorená v marci a mali sme práve toho pol roka, alebo koľko to bolo, na tú vlastne reakciu. Hej. Tak toto isté môžeme očakávať pri tejto technike, tohto patternu. Samozrejme, ja tu mám aj ten daily level, ktorý bol dokončený teraz nedávno. Ten má svoju nejakú invalidáciu pri tomto pravidle zase niekedy sem, to znamená, bavíme sa o nejakom 24. novembri. Hej. Tým, samozrejme, ale že keď vidím takúto price action a že pôjdeme niekam sem už do neba, tak vlastne ako áno, môže sa stále tá harmonika ako vyplňať, že keď budem dodržovať toto pravidlo. Na druhej strane, keď už to bude, to pravidlo neexistuje v tom, že ako ďaleko to má byť ako od toho invalidačného levelu alebo od tej invalidačnej zóny. To som nikde nenašiel, hľadal som to, že poviem si, aha, tak keď už je to tu, tak už už je to invalidované. Ale jednoducho proste, keď uvidím vlastne silu v tej harmonike, tak samozrejme ja ju mažem. To nemá zmysel, aby som čakal, že budeme niekde na 70% a stále budem sledovať túto harmoniku. To je nezmysel. Hej? Takže preto ja tu mám nejaké okno. A keď vidím takúto price action, už pomaly ako vidím, že asi ideme sa pozrieť proste vyššie a hold tá dominancia naberá na sile. Stále to tu ešte mám, lebo my môžeme ešte dostať vlastne nejaký pullback. Hej. To je ako v poriadku. Tak, a táto istá technika, ešte toto vám chcem ukázať, pozrite sa. Tu 0,5, to je znova s tým levelom 0,382. Hej, že úplne to isté, čo som vám teraz vysvetloval, mám nejaký bearish typ 1. My sme sa myšli na ten invalidation level a dostal som tú reakciu. Toto je pekné. Toto je presne to, čo chcem vidieť. Ešte tuto bol dokonca pokus o nejaký retest. Pozrite sa, ideme retest do tejto zóny. Kde sú tie?
Nikdy neviem nájsť, že toto je vlastne nejaká naša zóna reakcie, hej, plus minus. A tento retest toho basic baru, ktorý vytvoril tú harmoniku, lebo tu bol ten pullback, tak to je docela pekné. Vlastne tu som mohol otvoriť short, ale znova otestujem vlastne ten prvý typ. Častokrát to býva tak, že ten prvý trade býva takýto, že býva taký rýchly dump. A potom idem naspäť a idem testovať vlastne ten druhý level. A to je to, čo napríklad som teraz očakávam na tej ADE. Hej? Tento istý princíp, že tá 382 sa bude chovať ako, nie ako target, ale bude sa chovať ako, jak sa to povie, ako support. Hej? A ideme vlastne hore. Takže tu sa dá otvoriť na takomto type práve. To je to, čo teraz som vysvetloval na tej ADE, prečo som otváral ten long. To je ten istý princíp. Hej? OK. No a to máme. Čo ešte? Takže toto je asi vlastne k tomu vlastne všetko zatiaľ, čo som mal. A potom chcem vlastne okomentovať tu vlastne nejaké vaše patterny. Dobre, takže teraz už som dosť kecal. Budú ma zaujímať vaše otázky, aké máte, akékoľvek, pokiaľ máte. Sem s nimi. Dá sa to urobiť tak, že môžem niekoho pustiť na to pódium, že môžete ako rozprávať? Dá sa to nejak tuto nastaviť? Viete o tom niekto? Mužov asi požiadať o slovo. Dobre, tak ako ono by to pre mňa by to bolo vlastne lepšie, aby to bola diskusia, hej, lebo keď budete písať do toho chatu, tak samozrejme to sa dá tiež, ako kľudne, ale bolo by lepšie, aby ste rozprávali, takže a neviem, či aj môžete zdieľať obrazovku, ja by som to vlastne komentoval, hej, nejaké vaše myšlienky lebo aby ste chápali, tento stream má byť vlastne pre ľudí, ktorí chcú robiť harmoniky a robia ich. A určite by ste mali mať veľa otázok. Niečo vám nerozumiete tomu, niečo vám nesedí, alebo niečo som nevysvetlil v rámci vášho tradingu, ste prišli na to, že by ste sa potrebovali na niečo spýtať, tak toto je vlastne stream na to. Alebo možno budeme ich robiť viacej. Hej? Že vlastne toto by malo byť ako Q&A, aby sme sa pohnuli vlastne ďalej. Lebo vypisovať v tých chatoch, ako ja to samozrejme urobím, nemám problém, ale je to lepšie, tá interakcia si myslím, že je lepšia v tomto prípade. Tak ja sa zatiaľ pozriem, čo tu je. Dosť slabo ťa počujem, mám audio všade na max. Ja už ho mám pod hubou. Takže by to malo... Neviem, mali by ste ma počuť dobre, nie? Aha, audio už je vyriešené. OK. Tak poďme na to. Klikni na slide, dobre, nič, dík. To je indikátor RSI. Áno, to je indikátor RSI. Slide by ho mal byť nastavený. Presne tak. Ja ho používam vlastne na tú... My sme sa dohodli, že ho budeme používať na 8, hej? To je vlastne tak. Toto je vlastne to nastavenie. Môžeš si urobiť print screen. Takto by to malo vlastne vyzerať. A my sa budeme ešte potom baviť, samozrejme, to tu teraz nechcem úplne proste rozoberať, ale my totiž to existuje ešte taká, zoberiem takto, tak vlastne, keď to by som mal mať asi na nejaký skôr long, že my vlastne vieme, akože, že my hľadáme vlastne shorty práve v týchto zónach, hej? To je v poriadku. Toto sa volá extrémna zóna. Tu hľadáme short a tu hľadáme long. Samozrejme v takomto trhu my chceme vlastne primárne preferovaný vlastne long, ale keď sa nám harmonika vytvorí, tak všade na internete alebo väčšinou nájdete, že toto je akože short, hej, že už sa to vyprintovalo, tak toto je short. To je nezmysel. Tu sú nejaké pravidlá, ktoré my vlastne chceme ako vidieť. To znamená, my keď nevidíme reakciu do nejakých napríklad 3-4 barov, to si tiež môžete urobiť poznámku. Ja vám budem vysvetľovať možno toto je taký základný setup. Nebudeme sa venovať tým advanced technikám, lebo musíme sa najprv naučiť malú násobilku.
To znamená, my chceme vidieť vlastne, ja to ukážem tuto, toto je lepšie, áno. Toto je presne taký akože setup, ktorý by som... Vytvorená harmonika, prvá sviečka, druhá sviečka, retest a ideme dole. To znamená, ja v tomto mieste môžem niekde, ja keď je to na daily, tak ja si to prepínam napríklad na 4, kde už mám viac času. To znamená, ja viem, že toto je ten terminal bar. Tu si robím nejaký, neviem, jak sa vraví, vyvedem si čáru. Sledujem, čo sa vlastne deje. A teraz ja vidím, že vlastne tá reakcia prišla, táto sviečka je dôležitá, že áno, je vlastne ten level toho demandu alebo tej rezistencie potvrdený. Hej. A mne sa teraz otvára nejaké okno príležitosti, ktoré nie je veľké. Predstavte si to tak, že keď ja vytvorím vlastne tú harmoniku, čo ja viem, mňa to učili tak, že vlastne, že máme, viete, tu musím, toto asi dám to medzi tie obľúbené. Musím furt prepínať, že my máme vlastne nejaký iba čas, dajme tomu nejakých zopár barov na tú reakciu, že vlastne toto sa volá, že dokončená harmonika, toto je pásmo dokončenej harmoniky, tuto máme nejaké okno príležitostí, tu potom už manažujeme trade. Hej, tuto za tým už vlastne ideme do nejakého managementu tradu. Teraz ide o to, že vlastne to okno tých príležitostí je vlastne, dajme tomu, v nejakých iba zopár sviečkach, ono je relatívne úzke. Ja tu stále dodržujem vlastne ten, tak to môžem urobiť? Ja, môžem. My dodržujeme vlastne tú techniku tých 30 alebo 25 barov, pre mňa ideálne. Takto. Hej, a my chceme, tu. Takže my vlastne v týchto 25 baroch chceme vidieť tú reakciu, ktorú máme. My ju máme vlastne relatívne rýchlo, niekde tu. To znamená, OK, toto je pre mňa potvrdené, že ten demand tu nejaký je a že táto zóna toho bodu D, to okno tých príležitostí tu je. Hej. A ja teraz čakám, že čo sa deje a napríklad niekde v týchto miestach, v tom otestovaní a zavieraní pod, vlastne je môj trade. Ja samozrejme môžem dostať takúto nejakú sviečku, ktorá mi to paradoxne len potvrdzuje, lebo ja viem, že ja mám svoj jak sa povie, stop loss, alebo zónu invalidácie mám vlastne až tu niekde vyššie. Hej. Nechcem vlastne v tom prvom trade, nechcem vlastne tú price action hneď vidieť, otestovať tú vrchnú zónu, ja chcem vidieť ten quick z dole. Takže vlastne, keď to pozriem na tej daily, tak je to vlastne, tá reakcia je v podstate do druhej sviečky. Hej. S tým, že ja mám ten prvý target, mám tých 382, tu môžem vybrať prípadne short a môžem potom prípadne hľadať v tomto trhu, v tomto trendovom trhu hľadám vlastne long. Už to začína byť komplikované, ja viem, ale ide mi o to, že vlastne, aby ste chápali, že ten prvý typ tradu je vlastne veľmi taký ako quick, je rýchly a preto ja vlastne očakávam, ja radšej tradujem tie druhé, ktoré prídu otestovať tú zónu tej harmoniky a potom vlastne chcem vidieť prípadný push, alebo v tomto prípade ako target vlastne sem dole. Hej. Dúfam, že to je zrozumiteľné. OK, tak, dobre. Myslím, že v Basic ja počkaj, toto už nič. Indikátor môže ide. Nebudem dneska pozerať konkrétne coiny. Od toho tu nie sme tu od Harmonic. Marko, ahoj. Vykreslenie rune. Toto je od Fidela, ten jeho indikátor, že? Ježiš, to čo je? To je tu akože 5 harmonik? Alebo čo to je? Aha, to je akože 5x, ktoré začína v nejakém... Aha, ty vogo, okay. Ne, toto nie je to špatne. On vlastne to Bčko, ono musí vlastne, pokiaľ teda vidím toto číslo správne, že tu je 0,4
neviem koľko, 2, tak on musí vlastne ísť ako ideálne. My chceme, hľadajte tých betov v tejto fáze. Mám to tu dokonca. Toto je to isté, pozri. Že áno, ja viem, že ja som hovoril, že to má ísť niekde medzi 3, 8, 2 a 5. Áno, je to tak. Ale hľadajte, prosím vás, tých betov, my chceme prejsť, to si urobte poznámku, v tomto leveli je to lepšie, keď budete vlastne hľadať, že Bčko musí byť, musíme ísť ideálne skrz trošku 5. Urobte si poznámku, toto harmonikári aj od nás zo skupiny, že áno, ja viem, že som hovoril, že to má byť medzi 3, 8, 2 a 0, 5, je to v poriadku, ale poďme ďalej a hľadajme vlastne tie, ktoré my oddelíme vlastne zrno od pliev, a tie, ktoré majú Bčko, zase v tolerancii nejaké plus minus 3%, ale majú ísť skrz 50. Takže nejakých 0,53 dajme tomu, 0,54, 0,55 je ešte v norme, dajme tomu. Ale striktne sa držme proste toho, že musí ísť proste cez 50. Hej? Znamená v tomto prípade, že tu je 0,420. Ja viem, že my sme to s Fidelom robili, on to robí podľa tohto, čo je ako OK. Je to legit, že je medzi tým 3,82 a 0,5. Ale pre mňa tento setup, ja chcem, aby to Bčko bolo aspoň v tom ekvilibriu. Hej, to je vlastne ako medzi X a A. Takže ja keď vidím takýto setup, tak ho dávam preč. Je pre mňa invalidovaný. Ja chcem vidieť vlastne dotknutie sa 5. A ešte keď vidím toto, že tu je, že 4, 2, 0. Hej, sme 8% vlastne od toho 50-kového levelu. Čo pre mňa, akože keby to bolo napríklad 4, 9, 0, tak sa môžeme baviť. Tak povieme, dobre, OK. Ale vlastne tých 4-2-0 je málo. A toto vlastne je neviem, od niekoho z kluku. Zase, dalo by sa povedať, že tých 4, 7, 8 OK, sú to nejaké plus minus 2%, ale hľadajte trady, ktoré jednoducho, vymažte si tú 382 a dajte si tú 5 a hľadajte, lebo ten bet býva často. To nájdete často, že to ekvilibrium je hitnuté, kúsok nad neho, to 1, 2, 3% a ideme dole. Hej? Dôležitý bod. Takže vidíš, že sú dva prípady, ktoré tým súvisia a vlastne máme ich tu. Ja som robil takúto vec a teraz mi idú veľa myšlienok. Jednoducho, aby sme vyberali tie setupy v našom leveli, v úrovni, ktorú momentálne ovládame na harmonikách, tak si vyberajme tie, ktoré majú väčšiu validitu. Tak toto poviem. Šarka a Cypra budeme sa učiť, to vám ešte ale chcem poslať. Áno, vysvetlím, ale ešte mi prosím vás dajte zopár, bude to na ďalšej lekcii. Ja teraz zatiaľ, túto som si pripravoval tú reakciu a už by sme plietli ďalšie. Shark vychádza, ale to už vám môžem povedať, z niečoho, čo sa volá pattern ABCD. Lebo Shark vlastne není úplne klasická harmonika, a vlastne on nemá X, A, B, C, D, ale on má vlastne 0 A, B, C. To je vlastne nejak takto. Áno, Shark určite, jasne. Vám to... Už to budete vedieť. Ale zatiaľ tie Sharky, oni akože sú zaujímavé, ale oni majú také nejaké svoje špecifikum. Ja preto som to nevysvetľoval, lebo vravím, aby tá úroveň tých znalostí nejaká bola, tak musíme jednoducho nakladať postupne, lebo by ste mali v tom proste hokej. Prečo musí ísť cez 0,5B? Pretože vlastne my chceme vidieť ako vlastne test toho ekvilibria. To je možno dobrá otázka. On nemusí ísť. On má ísť minimálne cez tých 3,82. Hej? To je vlastne ako práve tento akože hitneme vlastne tú 382. Vidíš, že napríklad tu sme ju dokonca tiež ešte nehytli, ale pre mňa už je to ako validné. A to je jedno. Ide o to, že tá 0,5, konkrétne pri tom betovi, je vlastne level, ktorý my chceme dosiahnuť, lebo on ti potom vlastne validuje celý tento setup ako viacej. Že ten bod B, tým, že otestoval vlastne to ekvilibrium a dokonca išiel skrze neho, tak zoberieš 40 alebo 100 tradeov a budeš pozorovať presne tento istý setup a vyčleníš si 100 tých, ktorí nedosiahli do toho Bčka a 100 tých, ktoré dosiahli do toho Bčka a potom budeš chcieť vidieť takúto reakciu, tak vlastne zistíš, že tie, čo išli vlastne cez Bčko, sú jednoducho validnejšie, že potom tú reakciu si dostal ako tie, ktoré to Bčko nedosiahli. Takže zo štatistických dôvodov. Dúfam, že to je zrozumiteľné. Tam potom ten
prerazil tú rezistenciu hodne. Jasne, jo, presne tak, ja viem. Ale to teraz o to nešlo, teraz mňa zaujalo táto vec, hej, to Bčko, že vlastne, že áno, ale máš tú 382 a hľadajte si to, môžete si tam dokonca dať level, že 0,5 a 0,5,3, hej, to je 3%, že tam mierme. Tam hľadajte a tým si vlastne nebudete hľadať tie, ktoré sú menej validné. Toto je presne ale ono, že vlastne my sme prišli otestovať, tu si ako dostal vlastne tú reakciu, ktorú si mal, ale to je ten quick. Toto je ten quick trade, to je presne ten odpal. To je presne toto isté ako tá ADA. Hej? Pozri. To sa deje veľmi, veľmi často. Veľmi často. Ja tú reakciu dostanem. Čiar, nemám to rád, keď je milión čiar. Nie je to potom také jasné. Takže ja ju dostanem ako rýchlu, hej? Ale potom vlastne sa mi môže stať presne to, čo sa asi stalo tu, že vlastne sme úplne to predrbali na veľkom volium. Hej? A to je preto, lebo treba aj vnímať to, že vlastne ideš ako proti trendu. Hej? Harmonika, ten princíp toho obchodovania je vlastne v tom, že ty čakáš otočku. A otočka v trendovom pohybe, na akomkoľvek grafe, to je úplne jedno. Hej? Vymyslím si, dáme si worku. Tak akože hľadať v takomto proste puši nejaký akože short, akože samozrejme, niekde to musí skončiť, ale keď je to trendový pohyb, no tak my predpokladáme, že ideme hore, ty sa chceš viesť s trendom, to sú také tie základné poučky. Rozumieš, akože predstav si toto, že jak sa toto proste shortovalo. Koľko túto tých shortov proste všetci otočka, jak to proste, a túto sa nalievali shorty a tak. Lebo veď predsa, a teraz si tu vyznačovali, veď už to máme dole a jak to ľudia kreslili, hej, a ideme na tých 40, lebo vymyslím si, kde to mám, ten kanál. Je taková tá blbosť. A tu som to mal niekde v tých... Ja toto. Hej, že proste, že ľudia si to takto nakreslili a ideme dole, hej, že tu je vrch kanála a proste a tu je mid-level a ideme na 40. Hej, a proste celý tento pohyb prešortovali, to sa kreslila tá 40 a vlastne hľadali tu tie bearish patterny a vlastne sú vykopávaní a potom nejakých 70 vykopaný, 80 vykopaný, 90 vykopaný a tak ďalej, lebo ideme proti trendu. Takže hľadať bearish harmoniku v niečom takomto je risky. Ty skôr chceš ako doplňovať do longov. Ty máš proste takto máš naberať niekde tu, pokiaľ teda ti to samozrejme sedí s nejakou tvojou tézou, tak toto sú miesta, kde máš budovať long pozíciu. To je takto napríklad. Toto sú miesta, kde ty máš ako longovať a doberať. To znamená, ty by si mal mať average, pokiaľ si teda začal tradovať nejak odtiaľto, hej, že už ti to dávalo zmysel, alebo dajme tomu odtiaľto, tak tá average by mala byť niekde tu. Blázni, ktorí nastupujú tu, tak samozrejme tu budú vykopávaní. Hej. Myslím si, že dokonca aj toto sa môže kľudne stať, že títo, čo sa tu na vrchu niekde budú pozicovať, tak samozrejme, že nejaký pullback môže prísť. Ale ten trend je jasný. Tak dúfam, že to je zrozumiteľné. Takže bearish, OK, ale treba vnímať aj štruktúru toho trhu, treba vnímať vlastne, kde máme nejaké targety. My vieme, že chceme sa ísť pozrieť na 100 a uvidíme tú reakciu na 100, tak tam možno potom by sme mohli začať hľadať prípadne nejakú bearish harmoniku. Harmonika je proste protipohyb a to je vždycky náročné. To je ako vlastne, má to veľké RRR, ale ty chytáš akože zmenu trendu, čo nie je easy. Tak, OK. Marko, jasne, super. Áno, jasne, samozrejme. ABCD pattern je funkcia, hej, určite. Jo. ABCD, to sú, môžem to ako nejak krátke, vlastne vy musíte mať úplne presne, máte vlastne dané, že keď je medzi A a B, tak C je napríklad práve ten 1618, potom vlastne to D by malo byť 1618. Hej. A máme vlastne, teraz tie čísla nie sú presné, a toto sú vlastne tie harmonické ako vlny. To je to dôležité, vlny. Hej. Harmonické vlny, že ten trh hľadá nejakú harmóniu, nejaké ekvilibrium. Včera som o tom rozprával. On ju hľadá na základe nejakých vln. Deň, noc a tu máme nejakú rovnodennosť.
teraz okolo tej rovnodennosti to osciluje. Hej. Niekedy sa dostaneme do extrému, že máme najkratší deň, najdlhšiu noc a potom naspäť tu máme najdlhšiu noc, najkratší deň a tak ďalej. Hej. Keď je to v nejakom trende, tak my vlastne toto hľadáme a z tohoto sa potom, už môžem teda povedať, z tohoto sa tvorí vlastne ten Shark, ktorý má zase nejaké svoje pravidlá, ale vlastne on musí absolvovať alebo musí v sebe zahrňať vlastne tento princíp toho ABCD. Ináč toto sú ako výborné paterny, sú ťažké nájsť, ale tu býva často taká reakcia, že tá invalidačná zóna je veľmi blízko toho Dčka a vlastne odtiaľ máme práve také tie rýchle výšupy. Ale musíte počkať. Vedel by si mi vysvetliť k bodu C, na akých leveloch ho môžeme zakotviť? Niekde si spomínal. Áno, tam je vlastne jedné primárne pravidlo, je to, že vlastne to C by nemalo ísť vo väčšine harmoník alebo na tejto úrovni, ktorú my vlastne hľadáme alebo ktorú sa učíme, by nemalo ísť pod A nikdy na tejto úrovni. Je jedna výnimka, ale to je jedno. A vlastne nemalo by ísť vlastne, mal by si sa pohybovať niekde do 0,886. Ako môžeš ísť aj nižšie, môžeš ísť proste plus minus aj nejakých 0,9, dajme tomu. Není to úplne striktné, hej, to není tak, ale nemal by si ísť proste pod A, nemalo by to vyzerať takto. OK, takže a zase, kde je ten začiatok, tak napíš si poznámku, že mali by sme sa dostať pod ekvilibrium, to znamená 0,5 vlastne AB. Je to lepšie. Není to tak, že by to malo byť takto. Hej? Že takúto harmoniku nehľadáš. Že hľadáš ju minimálne vlastne pod tým 0,5 toho, jak sa to volá, toho AB. Hej? Takže v tomto prípade je to proste plus minus tu, takže to nám krásne sedí. Ten 0,886 je taký level, ktorý sa v harmonikách častokrát používa. Preto napríklad aj my si môžeme, kde to bolo, ja už si to fakt nepamätám, na ktorom to bolo coine, ale vymyslím si to, niekde to bolo na tom totale. OK. Bývajú. Ne, toto už je moc. Čo by som vám to ukázal? Toto už je tiež moc. Toto je brutálne trendové. Keď to ide hore, tak vám to nemôžem ukázať. V každom prípade, ale asi to nechám tak, jak som to povedal. Odpoveď na tú otázku je, že ideálne, keď sa vlastne to C blíži k tej hodnote 0,886, tak si to môžeš napísať. Malo by to byť v nejakom rozmedzi, malo by to byť pod tým ekvilibrium, to znamená 0,5 a 0,886, niekde tam. Hej. Čím bližšie k 0,886, tak tým je to lepšie. Ale nie je na to také striktné pravidlo ako na to Bčko. Bčko je to najdôležitejšie, čo ti tvorí vlastne harmoniku. Hej. To Bčko musí byť, ako to je to, čo ti povie OK, tu sa niečo tvorí, lebo to samozrejme začína v tom nejakom pullbacku a potom vlastne samozrejme hľadá, že či nejdeme dole do toho ABCD patternu a pokiaľ nie, že to Cčko podrží, nejde cez to Ačko, tak potom vieš, že keď prejdeš cez toto B, keď sa ti stane práve toto, to je vlastne, čo som kreslil na totale, myslím to mám. Jo, to je toto, hej. Tento pattern, že vlastne že ty už vieš, keď sa dostaneš cez to B, cez ten bod B, tak už hľadáš nejaké miesta, kde by tá price action mala dôjsť, nejaké tvoje targety. To znamená, nebudeš to shortovať tu, alebo nebudeš vyberať profity tu. Ty vieš, že jeden z targetov je teda tá 1618 tejto nohy, ale potom ten akože veľký hlavný target je vlastne tu 0618, že tuto sa ti tvorí, tu je potenciálny target tvojho deep craba. Hej, ktorý vlastne by mal ísť vlastne až do tohto bodu. Jo, dúfam, že zrozumiteľné. To je také, lebo to je napríklad, keď vidíte práve nejaký takýto tvoriaci sa, ako navíkli by som to určite netrénoval, to proste takých tradeov není moc. Vidíte, že toto sa napríklad tvorí roky. Takže určite na tréning je to dobré na nejakých kľudne 15-kách, 5-kách a môžete odsledovať, že vlastne, že až keď prekonávame to Bčko, ten bod B, tej harmoniky, tento bod, takouto price action, tak sa nám vlastne ten setup takzvané ako keby aktivuje vo význame, že my už hľadáme, že kde to Dčko teda by mohlo byť. A už tu začíname merať to A, B, C, D, alebo Fibonacciho, proste tieto úrovne, ktoré tu vždycky mám naznačené, hej, že vlastne, že kde by to mohlo byť.
Takže ja preto tu mám vyznačené, že vlastne, že kam by sme teoreticky mohli ako stúpať, čo sa týka trhu. A preto to je vlastne taký návod, taký framework voči mojim pozíciám. Hej, že vlastne, že OK, tak tu už to bude mi dávať zmysel možno niečo pustiť, očakávať nejaký pullback, aby som mohol nižšie nabrať a to už je práca s risk managementom a portfólia a tak ďalej a tak ďalej. A na toto sú tie harmoniky ako veľmi dobré, že to vidíte, to som vám už ukazoval, veď vám to ukazujem denne, hej, že proste, že prečo sa zastavíme na tomto leveli, prečo to je 72 a prečo je pre nás dôležitejší vlastne tá 272 ako pre všetkých ostatných nejaké ATHčko. Pardon, to ATHčko, hej, že prečo je to tá vlastne 75, prečo je tá reakcia, prečo tí, čo vlastne tu robili to SFP, kažem takto, tak boli vykupnutí. Hej, prečo všetci tí, čo tu shortovali, to sme na dennom grafe, keď sme to dali na 15, prečo tých shortov tu bolo tak strašne veľa, jak tu všetci kreslili tie FFG a tak ďalej. Prečo my máme reakciu na tomto leveli? No to je preto, lebo to je práve tá matika práve tohto paternu, ktorý tam samozrejme nikto nie je schopný nájsť. Prečo vlastne my máme reakciu tu, na tej 272? No lebo my vieme, že to je vlastne zase, to je nejaká matika, ktorá súvisí s týmto pohybom. Hej. Prečo máme reakciu na tej 1618? Prečo sme ju nemali vlastne niekde medzi? Prečo tam ideme priamo a tak ďalej a tak ďalej. Tak toto súvisí práve s tými levelmi, ktoré sú vlastne vymyslené. Ináč to je fakt pekné, to sa mi fakt páči, ten dnešný close. Toto je fakt pekné. Toto chceme vidieť, to vám som ukazoval. To bolo na Totale 3. Bolo toto, pozrite, to je tiež taká ako veľmi podobná. Fakt pekné, ešte by ten retest to mohol prísť. No, to je jedno. Dobre, tak OK. No, kde si spomínal, by bol Áno, jasne. To som myslím, dúfam, okomentoval. Že máš ísť práve pod 0,5. Nie, tých 0,8, ako to C-čko nie je úplne ako strict. Hej? Mal by si ho mať práve niekde. A dokonca môžeš ísť aj pod tú 0,886. Tak ako Dčko není úplne strict, lebo to nikdy nemáš úplne, ako niekde to máš na dolár, ale pohybuješ sa v nejakom rozmedzi samozrejme. Pozvať na pódium. Ahoj, čau. OK, čo mám urobiť? Ja ťa nepočujem. Musíš si zapnúť asi mikrofón, aby si mohol rozprávať. Morguat. Čaute, Slade v prvom rade, díky za informácie. Aha, čau, zdravím ťa, čau. Super, tak aspoň vyskúšame, či to funguje. Ja ťa počujem dobre, neviem, jak ostatní, či ťa počujú. Dajte nám prosím vás feedback, či počujete Morguata. Myslím, že áno. Aha, dobre. Super. Čauko, ja som sa len chcel opýtať, do akej miery potom pri tých harmonikách sú pre teba dôležité weekly levely, monthly levely z price action. Hej, že napríklad, a potom aj, dajme tomu, keď máš harmoniku na nízkom, napríklad na 15-kách, a dajme tomu, že blízko seba je teraz, dajme tomu, ideálny vstup z harmoniky, ale nedaleko je aj nejaký level z monthly, dajme tomu, kde nejaký level, kde zatvoril, dajme tomu 3 sviečky, hej, 3 mesačné sviečky, tak do akej miery to potom zvažuješ? Áno, rozumiem otázke. Je to tak, že vlastne harmonika, tak to chápem ja, tak ma to aj učili, že vlastne harmonika je samozrejme aj samostatná technika, ale ty ju môžeš spojiť ako v konfluencii s niečím, čo ti funguje. Lebo samozrejme akože tie daily levels, monthly levels a weekly levels, ja som to tiež kedysi ako používal. Ja už momentálne to robím úplne takto, ako vidíš. Ja napríklad dokonca už nesledujem ani volume. Poky, vál, ja som to úplne vymazal proste z grafu a tie moje grafy uvidíš vždycky, to je toto. Vôbec mňa nezaujíma nejaký closy, proste už sú to pre mňa nie relevantné informácie. A z jedného prostého dôvodu, a to je preto, lebo napríklad tá technická analýza sa tak rýchlo vyvíja a s prístupom vlastne internetu, že to máme na mobilách a TradingView, tak čím viac ľudí používa ten samý level, tak tým viac vlastne oni to samozrejme vedia. Oni vedia, kde majú tí ľudia stopky, kde budú sa asi pozicovať.
tým pádom oni sa ako market makery podľa toho správajú, vieš? Takže ja som to vlastne vymazal, aby ma to nerozptýlovalo. Ja to nepoužívam. Na druhej strane, pokiaľ zistíš, že máš tam nejakú harmoniku, máš tam nejaký podľa tvojej techniky, čo ti sedí, ďalšiu konfluenciu, tak úplne v pohode. Ja s tým nemám vôbec problém. Vôbec je to akože OK, je to validné. Ale ja som to proste z grafu zmazal a už to skoro vôbec nepoužívam. Super, díky. Hej. Ale vravím, je to, ešte napadá ma napríklad, že akože 15-minútová harmonika, to je vlastne, je to v podstate v nepomere. Vieš, že keď ty tam máš nejaké monthly, nejaké 3 zavreté monthly sviečky a máš tam 15-minútovú harmoniku, tak ty by si, tá 15-minútová harmonika by ti skôr mala slúžiť ako konfluencia na nejaký dlhší trade. Lebo 15-minútová harmonika, keď si zobereš, tak to je, koľko tam môžeš mať percent ako na target? 2%, 1,5%, neviem, 3%, dajme tomu. Ale ten monthly, keď fakt je to nejaký silný support alebo nejaká rezistencia, tak tam očakávaš reakciu, ktorá bude trvať kľudne dni, týždne. Hej? A to tú 15-ku, to ju prekoná proste niekoľkonásobne. Takže to je nepomer. Ja keď teda použijem tento konkrétny príklad, hej, že proste, že 15-ku hľadáš vo vzťahu k monthly napríklad levelu. Neviem, dúfam, že to je zrozumiteľné. Dúfam, že som to povedal, ako aby to bolo. Áno, super, je to jasné. Díky. Jo, v pohode. A to potom vlastne aj pre všetkých, to je ako dobrá otázka, že vlastne ja vás samozrejme nenútim to robiť takto, ako to robím ja, hej, že proste, že už tu vlastne nič nemám, že tu čisto sledujem iba nejakú price action a mám tu vlastne, vidíte, tiež sem tam a tu mám nejakú rezistenciu, hej, že tiež to tu mám vyvedené. Ale ja to skôr ako sledujem ako čisto price action, že ja neviem, že či to bola nejaká, vidíš, že či to bolo na konci týždňa alebo na začiatku týždňa, či to je weekly, monthly. Ja tu len vidím práve nejakú takú úroveň, ktorá bola vlastne nejakým spôsobom rešpektovaná. Ale to už, vieš, toto už je pre mňa také ako dýchanie. Vieš, že ja už to ani vlastne, ja už to vlastne ani nemusím nejak akože značiť a poviem si, aha, tak toto je nejaké miesto, kde sa bude vlastne rozhodovať. A potom už poviem, OK, dobre, tak vidím tu tie wiki, ktoré mi ukážu, že aha, tak toto je ten level, ktorý je pre mňa zaujímavý a uvidím, čo sa tu bude diať. A toto bolo ako fakt dokonalé, lebo proste to bola fakt reakcia, ktorú som chcel vidieť a prásk hore. Hej, že ja to vymažem. Toto je akože pekné. Keď vidím toto zavretie, toto bol pre mňa prvý signál, chcem vidieť ten retest a prásk hore. To bolo aj vlastne tuto niekde, to je presne toto isté. Potvrdenie levelu, otestovanie úplne nášho dokonalého levelu, o ktorom vieme už v podstate od nejakého 11. marca vieme, že tento level bude rozhodujúci. A pozri na to. Za pol roka a vôbec nikto nevie, prečo sa to tu deje. A my presne vieme, pretože to je vlastne invalidácia tejto harmoniky. My vieme, že to je tento level. Ja to môžem dokonca aj nejak napísať, že to je tá 1.13, ktorú keď si nájdeme sem, tak zistíme, že vlastne tie invalidačné levely, že tuto to máme. Hej? A proste my to vieme a táto reakcia to je vlastne tzv. Na dolár. Na takomto trhu. A my vieme presne, prečo to tu chceme vidieť. A to sa mi na tých harmonikách páči, ja vôbec neviem, nepotrebujem sledovať, ale vravím, to už je nejaký môj princíp, že nezaujíma ma weekly monthly, keď to už tu nebolo, že tu nemáme žiadne weekly monthly, takže o to je to jednoduchšie. OK, takže toľko k tomu. Dobre, slyšíme až moc. Slyšíme až moc. Toto deep krava by si vstúpil po otestovaní mid levelu. Tak sa na to pozrieme. Vidíte tu moju obrazovku? Mám to dobre nastavené? Dajte mi prosím vás feedback, či vidíte, keď prepnem sem na toto, či to vidíte. OK, áno, dobre. Jo, v pohode. Áno, jasne. Toto je vlastne na čom si to? Na jedničkách. Ja tu bohužiaľ nevidím tie časy. Takže toto by malo byť plus minus vlastne v tom okne. Tuto vlastne, ešte potom, Rozmarín, urob si to tak, že ešte mi potom vyznačuj si tu tie targety. Rob si ich tam, keď toto máme, Quixov vlastne nejaký graf, ale
ako na tej ade, že urob si to takto, hej, že maj ho tam, dávaj si tam aj tie targety. Pomôže to, lebo potom vieš, že vlastne, že ty niekde tu máš tú reakciu a ja neviem, že či náhodou tu sme nehytli tú 382 a potom to sa robí, to už robíš, to nerobíš XA, ale to robíš AD, hej. Takže vlastne táto reakcia, ale toto je pekné, vidíš, dvakrát otestovaný level, to je super. Tú reakciu sme dostali, že tu máš nejaké tvoje okno tej prvej príležitosti. Teraz tým pádom vlastne toto je vlastne niečo, čo by malo ísť vlastne až otestovať vlastne tú 0618. Hej? Lebo evidentne tá dvojka je support, to vidíš. Nedokážeme sa dostať pod to. Tu teraz konkrétne napríklad na tých jedničkách, akože paradoxne ten trade je až niekde, keď sa budeme teda baviť o tomto konkrétnom timeframe, tak tu by som ešte chvíľu počkal, lebo my potrebujeme sa dostať cez toto high. Tu urobiť higher high. Hej, rozumieš, toto. Sakra, počkaj, kde ma to hodilo? Jo, tak dajme tomu táto price action, hej, že ono to tu čaká na vybratie. Vidíš, že proste, že tu sme síce vybrali, okamžite bol otestovaný ten mid level, čo je v poriadku, ale tu by sme potrebovali dostať push. A my sme to vlastne neurobili. My sme tu vlastne ho breakli a dostali sme ho hore. To znamená, pokiaľ tu si vyveď čiaru a paradoxne ten trade tu ešte nie je, on sa ti formuje, daj mu čas, ale pokiaľ sa dostaneme skrze toto high a pôjdeme, dajme tomu možno otestovať mid level, to je jedna možnosť a budeme tu mať reakciu, tak to je tvoj trade, alebo bude proste push, nejaké otestovanie tej čiary a odtiaľ ten. A potom by sme mali vidieť takúto price action. Hej, že ty ideš kľudne do tej extended zóny a tam chceš vlastne vidieť tvoj trade. Jo, toto keď budete skúmať, toto si fakt pozrite. Toto je ten indikátor, možno ten volume môžeš si aj vypnúť, alebo inak, to ja ti samozrejme nebudem do toho kecať, ale ja moc až tak volumy v tomto prípade nesledujem, ale že ten indikátor, že keď vidím niečo takéto, tak toto je sila. Že ten mid-level, proste mid-level, sila, pod mid-levelom slabosť. A to vidím, že vlastne celá táto price action, že tie pokusy boli vykupované a potom sme dostali, pozri sa, kde sme dostali až ten push. My sme ho dostali paradoxne až vlastne keď sme boli v tej extended zóne. Tu veľa ľudí robí chybu, že v tých trendových pohyboch povedia, to už je koniec toho pohybu a tu toto vypínajú. A my až potom dostaneme. Pozri sa, kde my sme dostali ten skutočný push, až keď sme boli vlastne na tom indikátore, až úplne toto niekde nad tú 70-kou. Hej? Dôležitá vec. Takže áno, ten setup sa mi páči, je to v pohode, ale počkaj si. Proste my musíme vidieť v podstate zlomenie, dajme tomu, keby sme išli podľa nejakého market structure tohto high a potom vlastne ideálne otestovať ten indikátor, tú 50-ku a keď tam bude reakcia, to je tvoj trade. Alebo by som vlastne čakal proste, aká bude reakcia nad tým a môžeme iba otestovať to high a odtiaľ práskové. Ale páči sa mi to. Vidíš, že tá dvojka je krásne rešpektovaná. Je to tu, v pohode. Proti tomu nič nemám. Ešte by ma zaujímalo, že či toto nebola tá 382. Hej? Že či nebol tento princíp tohto. Hej? Toto by som tu chcel vidieť presne na tej ade. Toto je, vidíte, to sa nám krásne spája. Že vidíte, že vlastne to otočím, neviem, či sa to dá otočiť, ale toto sa nedá otočiť. Že vlastne, že toto je moje Dčko, čakajte, to vlastne urobím takto. Deep crab, moje Dčko, nejaká moja reakcia a ja teraz chcem vidieť otestovanie tej dvojky. To je presne to, čo sa tu stalo. Hej? A tu znova bola reakcia, takýto push a znova reakcia, takže tu sa chce vykupovať. Je to support, nie? Takže pokiaľ zlomíme structure, tak niekde minimálny target by mal byť tá. Pokiaľ sme týmto nehytli tú 382, to ja nevidím, to neviem, tak by mala byť niekde až v týchto zónach. Tak snad som to vysvetlil. Toto je dôležité. To sa ale, jo, jasne, samozrejme, to hej, jasne, to je ako určite, ale ty vlastne tu nemáš, vieš, že ty môžeš samozrejme nastupovať vlastne aj v tomto, lenže v tejto pozícii to je práve to, že ty musíš mať tie konfluencie. Nie každá situácia je vlastne tak, že ten indikátor máš v tomto stave. Rozumieš, že predstav si, že toto je úplne, toto nájdeš často. Hej? Proste príde to otestovať, toto nájdeš často. Ale ten indikátor je v inej zóne. Že napríklad nie je to tak vysoko. Hej? Je to vlastne, že
je to napríklad iba nižšie, to znamená, ja neviem, vymyslím si túto, že by to bolo nejak takto. Proste v tejto časti toho grafu ty prídeš do toho levelu a ideš hore napríklad. Takže áno, RRR ti to zníži, na druhej strane ty musíš počkať, ako ten trade nech príde proste k tebe. Ty to nemôžeš akože brať len to, že chytíš úplný spodok a vysypeš to úplne na vrchu. To je nezmysel, ten príbeh ti musí dávať vlastne zmysel. Hej. Pozri sa tu. Hej, že tuto by napríklad to bolo úplne divné, že keby tu bola harmonika, tak prečo by si vlastne vstupoval tu a nie vlastne v nejakom ako v tej oversold zóne. Proste ten indikátor, on ti nedá, túto mám dávať long? No to je preto, lebo ty vidíš túto price action, že tu sa vlastne x hodín snažila tá cena ísť vlastne dole, ale vlastne sa to neustále vykupovalo. A pokiaľ vlastne teda tá tvoja harmonika má vymyslím si tú invalidačnú úroveň niekde v tejto úrovni, že ty ju testuješ, tak ty dostaneš vlastne tento break, tohto high, no tak je to pre teba long. Ale to je práve to, že tie ideálne setupy, toto je ako dobrá otázka, skutočne, lebo tie ideálne setupy by mali byť, akože ty chceš vidieť napríklad nejakú takúto price action, ale chceš ju vidieť vlastne v tej oversold zóne. Hej, ty ju chceš vidieť, vymyslím si, alebo to by bol short, že ju chceš vidieť tu, alebo vlastne túto strašne dole. To by bolo ideálne. Lebo okolo toho mid-levelu je to samozrejme ťažšie, to je vlastne v rámci toho RRR. To je pravda, lebo tá price action už ti ušla. Ale ty jednoducho, to si nevymyslíš, to proste môžeš zmazať a povieš, takýto trade pre mňa nie je zaujímavý, pretože ten indikátor ja chcem vidieť napríklad nižšie. A je to valid, určite je to v poriadku. Na toto mi dajte prosím vás feedback, lebo toto je strašne dôležité. Rozumiete tomu? Toto je dôležitá vec. Toto je dôležitá vec. Jo, že je vždycky ako, jedna vec je price action a druhá vec je vlastne ten indikátor. A ideálne setupy sú tie, kde sa to spojí, kde to je vlastne všetko v jednom. Ale to není každá harmonika. Harmonik nájdete, pozrite sa, ten, čo posiela Marko, vlastne, že Fidel urobil tú automatizáciu a toto, pozrite sa, čo tu je, hej, že tu je proste 5 nejakých harmonik. Aj keď ono je to asi z toho x-ka, ale že na nejakom grafe môžete nájsť proste fakt ako na 15 minútovke nájdete za deň proste 5 harmonik. Ale to neznamená, že každá tá harmonika je odtradovateľná, pretože vlastne ide o to, že ten indikátor musí byť v nejakej fáze. A ten indikátor vám povie, aha, toto je tá harmonika, ktorá je validná, toto je tá, ktorá validná nie je. Nejak tak. Dobre. Poďme ďalej. Áno, Selo dávaš vždy pod invalidáciu, alebo ideš... To závisí, už som to vysvetľoval, alebo som to dneska niekde písal, že na futures dávam samozrejme nejakú, lebo keby sme sa už išli akože tretíkrát, tak samozrejme invalidácia, o tom budem hovoriť. Budem hovoriť aj o invalidácii, akože aká price action by tam mala byť, ale primárne, keď to zjednoduším, chceš vidieť to, že vlastne pôjdeš kľudne môžeš ísť pod ten level a začneš zavierať, jak som to ukazoval vlastne tu na tom BTCčku. Hej? Že proste, kde to bolo? Ja to mám naopak, nie? Takýto prepad tu nemáme. Jo, toto. Hej, že proste, že dajme tomu, že toto je tvoja invalidačná zóna, ty sa dostaneš cez ňu a začneš robiť toto, že začneš zavierať nad, je retest a zavrieš nad tým. Hej, tak klasická price action a povieš si, aha, tak vlastne tu asi vyzerá to, že to není vlastne rezistencia, ale je to ako support a ideme hore. Takže v tomto prípade, keby sme išli pod tento level a začneme tu zavierať ako tela, nemyslím ako výky, tela, tak vlastne je to pre mňa invalidované a tú harmoniku máš. Tak, OK. Kde sa dá TP na 0, že je vyplnený a je také nejaká tolerancia? Áno, jasne, to určite. To je ako... Nemáš to úplne proste striktne, to sleduješ. Ja tu mám vždycky ako nejaký alarm, ktorý vlastne mám zapnutý. Aj, vidíš, napríklad dneska som tu mal, vidíš, pozri, toto je, mám tu alarm, vidíš? A nehytlo mi ho. Mám vždycky nad levelom, ale to neznamená, že ako ideálne, keď ti to dôjde cez to, ale proste zóna. Takže tých zo pár percent, ja neviem, koľko to je odtiaľ. Percento,
tak to je pre mňa validné, lebo to je na daily. Pre mňa nič. Takže vedel som, že chcem vlastne túto niekde v tej zóne sa proste sledovať, čo sa bude diať. Pozrite sa, to je to zaujímavé. Už tu máme vlastne ten pullback. Jo. Ten dnešný close bude zaujímavý. To bude fakt akože tá 90. To je, no toto. To bude docela zaujímavé, lebo ten pokus tu bol. Toto je, vidíte, toto bude docela silný signál, pretože ide mi o to, že keď my začneme zavierať pod tou 1,618, tak budem dávať fakt pozor. Hej, že proste, že je to weekly, ako my to sledujeme na weekly, tento pattern, ale toto sa tu má diať. To je v poriadku. Ale mali by sme teraz brániť tento level a chceme tu vidieť práve to, čo sme videli na proste toto. Dostať sa skrz, nejak s tým levelom akceptovať vlastne tú 90 a potom proste ísť hore. OK. Jaký máš názor? Počkaj, to ešte toto. Chcel bych sa zeptať, co vidíš na pol. Tam mám, vieš čo to je nič, to mám iba takú, čisto iba nejaký trade, ako futures, jo, že proste som to našiel ako nejakú harmoniku, nič nejaké, nemám. Ja nie som bohužiaľ fundamentálny trader. Ja som v tomto úplne lama, takže je také nejaký časový limit medzi, teraz počkaj, čo myslíš? Myslíš akože, akože toto, ako táto vzdialenosť? No, akože vzdialenosť? Akože nie, nemáš, nie. Ty musíš rešpektovať vlastne tie, akože samozrejme, že keď to máš na daily a mal by si tu 300 sviečok, že to máš natiahnuté, tak to nie, to samozrejme nie. Ale toto je stále valid, hej, že vidíš, že X a A medzi tým je vlastne niekoľko mesiacov, 2 mesiace a je to úplne stále valid, to je v pohode. Takže tých sviečok tu môže byť kľudne ešte viacej, hej, že to môže byť aj na... Sú patterny, ktoré sa tvoria proste 2 roky, lenže tým, že keď to napríklad, že to je ako vlastne veľmi jednoduché, že keď to vidím na daily a tvorí sa mi to, tak to potom môžem prepnúť na weekly, vieš, že proste, že si poviem, aha, tak tá harmonika je tvorená vlastne na weekly sviečkach. Ale toto je moc také rýchle na mňa, tak preto to mám na daily. Myslím si, že na daily to sedí viacej. Ale napríklad, keby som to dal na hodinku, hej, tak toto nie, hej, toto není proste pattern. Rozumieš? Snad je to zrozumiteľné. Možno na 8, ale na tom daily je to proste pekné. Ja primárne skúmam grafy na daily, na 4, na weekly. To sú také tam, kde hľadám. Keď skalpujem, tak samozrejme nižšie timeframy, ale väčšinou u mňa uvidíš harmoniky, ktoré sú na vyšších timeframoch. Jaký máš názor na tie automatizácie používať? Áno, určite. To ešte s Fidelom musíme ako nejakým spôsobom proste poriešiť. To je taký ako skôr základ, ako je to taká, ako aby ti oko vlastne to nejak, nemusel si to hľadať, ale to je skôr akože nájsť si vlastne ten vzorec, takže to je taká skôr pomôcka. Ale potom si to validuj ručne, hej, hľadaj, že vidíš to, na tom rune to bolo, kde to je toto, jo, že proste tu je úplne, akože z ktorého to je bodu, hej, že to neviem, na to by musel Fidel odpovedať, ale že to by takto nemalo byť, že tu máš proste 5 harmonik cez seba, to asi ne. 0, robíš z AD, jo, takhle, no jasne. Toto sú, targety sú vždycky z toho akože high do low a čo sa týka tejto invalidačnej zóny, tak to robíš z X do A. Hej, to máš, toto vypnem. Máš XA a vlastne znamená, že je to extended cez to X, kde by to mohlo sa otočiť. Tá invalidácia 2. Tak, OK, extension. Jo, no vidíš, on to tam, áno, presne tak, jo. Jo, môže byť, ja neviem, priznám sa, že nemám, ja nevidím, čo to je za time frame, ale hej, vyzerá to
No, tých 0,918. No, tak ako nešlo to cez X. Hej. Ako hej, no ale toto sme sa bavili, že proste je to trošku škaredé, ale ako sedí to. Vyzerá to tak, že tu máš, toto máš 1,68, toto je 1,683. Jo, počkaj, to je XA. Jo, toto je áno, super, v pohode. Jo, môže byť, áno. Presne, toto je vlastne, že keď máš tú harmoniku, máš vlastne túto ten pullback, tak toto je ten prvý typ toho, a presne, 382, presne tak. A teraz chceme vidieť akože ten druhý typ, pokiaľ by sme mali pozrieť tú 1,618, tak vlastne by sme sa chceli pozrieť do tej zóny. Hej? A zase, zóna, to nemusí byť úplne, že chceme ísť vlastne cez to D, aj keď tu by si mal mať potom tú čiaru tej invalidácie, tú dvojku, plus minus, a vlastne presne toto isté, čo vlastne, to je presne tento istý princíp. Hej? Vy sa pozrieť sem a teraz vlastne navštíviť sa sem. Uvidíme. A to sa aj možno deje, nie? Teraz, neviem, na akom to máš... Čo je to za time frame, prosím ťa? To je nejaká jednička. Vyzerá ako jednička, nie? Jo, vyzerá to ako jednička. No, tak vlastne, pokiaľ máš tu, jak to tu máš? Takto, nie? Oko. No. Tak vlastne, teraz vlastne by si chcel ísť sa pozrieť ako znova sem, otestovať vlastne tento level a potom by, dajme tomu, mohol byť ten level, ten daily open 883, 80, niekde sem, hej? Uvidíme. Ale áno, presne toto je. To je veľmi časté, hej, že máš ten prvý trade je proste takáto šupa. To vidíte, to budete vidieť dennodenne. Na každej. Tak, priatelia, super, ja už začínam byť fakt dosť unavený, takže máme 8:30. Som rád teda, že ste prišli. Určite si to zopakujeme a ja už by som asi ukončil, lebo už mám fakt veľkú hlavu. Takže brknem ti ráno, presne tak. Takže jak vás to zaujímalo, potom mi môžete dať feedback do vlákna, že či takýto stream proste bude pre vás proste zaujímavý. A pokiaľ hej, tak samozrejme môžeme to zopakovať a môžeme pilovať vlastne tie veci. Hej. A hlavne ide o to, že keď to budete robiť, budete mať otázky. Ja nechcem z toho robiť nejakú one-man show, ja som tu není od toho, a keď nebudú otázky, nebude odpoveď. Hej. Takže je to skôr taká ponuka pre vás, pokiaľ nepríde vlastne z vašej strany nejaká iniciatíva, ja som s tým úplne v pohode. A nemusíme sa tomu venovať, ale pokiaľ hej, tak ja som tu od toho, takže môžeme si to zopakovať. Jo? Dobre. Takže moc díky a rád som vás všetkých videl. Linka, ahoj. Zdravím ťa. Všetkých pánov a dámy, ktorí sú v publiku. Díky, že ste prišli a uvidíme sa zase niekde. Inokedy. Majte sa pekne, pekný večer. Čauko.